No takže pičusujem a reportujú celý deň, ako som povedal. A kvôli tomu, že ma reportujú celý deň všetci bastardi, chorí, narušení. Lebo to nebolo, ja som nedostal 24-hodinový bán za to, čo som napísal teraz ku koncu. Ja som dostal 24-hodinový bán za to, čo som písal celý deň. Oni ma celý deň reportujú, tie choré hnoje. Musím skontrolovať zvukovú stopu. Oni ma celý deň reportujú, tie choré hnoje. Ja som normálne... Ja som normálne poctený. Ja som normálne znova... Takže pičusujem a reportujú celý deň. Ako som povedal. Ja som znova poctený, že som im naložil tak, že mi dali 24-hodinový bán. Znova som poctený. Ako normálne to je podsta. Každý bán za to, že som písal kokotom, že sú hajzli, je podsta. Co je nič, to ako... Ako popravde, tam ani skoro nič nestrácam, ako som povedal. Vo Falloute by ma viacej sral 24-hodinový bán, ale keď mám vo Falloute zabanovaný na 24 hodín, tak reálne... Reálne je to horšie pre mňa. A vo Falloute ho nemôže zabanovať, lebo to sa nedá písať. A vo Falloute sa bude dať tiež písať. Mám tie vajcia? Dve to stačí. Je na to. Je na to. Na to, to je normálne podsta. Zase mi podarilo totálne naložiť premity. Ako Liga retardov. Pustím si Ligu retardov. Asi prišiel čas. Áno, prišiel čas na Ligu retardov. Na vytočenie na Nulstera, ty koňo. Prišiel čas. Znova sa nám otvorili priestor, lebo ono je to aj tak jedno, lebo oni za chvíľu príde aj tak Power Exile 2, Fallout sa odsýpla, takže ten permaban, lebo to bude permaban, časom to bude permaban. Ja písať kokotom, že sú kokoti, neprestanem. Mňa nikto utláčať nebude. Ak ma chcete banovať alebo čokoľvek, môžete to robiť, ale ja si budem písať, čo ja chcem, kedy ja chcem. Toto je. Keď povieš ľuďom, čo reprezentujú. Poďme na to, zoberiem si na černého lízala.
stuck at brainwash. Never kill Maul. He had no brain to wash. Сейчас видно, что молоко. No nič. Pičo, nemôžem ani Ligu retardov, lebo som vypol tú vec. Pičo, budem musieť reštartnúť komp. Budem musieť reštartnúť komp, lebo Ligu retardov nespustím. Ligu retardov nespustím. Popravde ani sa mi nechce moc do Ligy retardov. Mám pravdu povedať. No, ukážeme si nápojku. Musíme reštartnúť komp, tak nespustím Ligu retardov. Popravde sa mi nechce púšťať Ligu retardov, ale tak uvidíme. Á, tam to aj vidno. Oni ma reportovali a on tu teraz pozrel. Oni ma reportujú celý deň, tie kokoty. Chore nula. Ukážeme si nápojku, pravdepodobne na reštart. Je to klasický grab. Klasická servátka, klasický Bakerfish, klasický Pervitin, klasický Jovial, 250 ml servátka, táňa lízeme a ideme ďalej, ne? Nevoj čo, no. Neuveriteľná. Neuveriteľné veci. Takže v podstate teraz môžem spraviť celý tento pakáž. Ani sa mi moc nechce do Ligy retardov, uvidíme. Minimálne dokončím v kľude teda Fallout, myslím vo Falloute. Oj, to je dan za imbecilov, to je povinná dan za imbecilov, treba to brať tak. Aj tak to berem. Ak zaplatím povinnú daň permanentnú, ak permanentne zabanujú, vôbec to nebudem žiadnu robiť vedu, lebo ja si uvedomujem jednu vec, všetko iba dočasné. Všetko, čo robíš, môže hocikedy skončiť. To znamená, nemôže byť úplne zničený z toho, nemôže sa na nič nejako tak, že OK, toto úplne žeriem a teraz keď to skončí, tak ma to úplne zničí, nie? Všetko je dočasné. Všetko môže hocikedy skončiť a treba to tak brať. No tak to je. Treba to brať tak, ako to je a proste jednoducho veci sú dočasné. Ale ako som povedal, som spomínal už aj v minulosti, pár dní dozadu, no v minulosti, ja, že Fallout, ja mám Fallout aj tak radšej ako Tron nakoniec. Ja neviem prečo. No grafika je oveľa horšia. Asi preto, že áno, lebo tam som áno, lebo preto, že áno. Ja som povedal, že dneska, že keby som vedel, ako Tron funguje, keby som vedel, že to je celé o dungeonoch, že tam naozaj som,
že to sú proste dungeony, tak ja by som do toho asi ani nešiel, popravde. Ako rozmýšľam, lebo teraz viem, ako funguje. No keby teraz dali vibe, že sa niečo stane a že zrušia všetko, každého, hej, začnem od znova. Lebo to je tá správna otázka. Začal by som od znova? Ja si myslím, že nie. Ako, keď si teraz predstavím, že mám začať od znova, levelovať aj všetko, robil by som to? Ja si myslím, že nie. Pretože iná vec je, keď už som v tom, keď už som do toho dal istý čas a som v tom zabehaný, tak už to dorazím do konca, hej? Lebo ja vždy dorazím veci do konca, ale keď ma permanentne zabanujú, ja nebudem začínať od začiatku znova. Proste končím s tou chujovinou, hej? Končím s tou chujovinou, tam nie je dôvod na to tlačiť sa do toho. Absolútne žiadny. Ja som to aj dneska spomínal, že jednoducho keby som vedel, ako funguje, keby som vedel, o čom je v skutočnosti, že to sú naozaj v podstate iba guild bossovia, to sú iba bossovia, kde sa spoliehaš na ostatných kokotov, proste, že je to tímová, že je to čisto tímová, alebo to je čisto tímová. Liberty je čisto tímová akcia. Tá v podstate 70%, na 70% potrebuješ ľudí, potrebuješ imbecilov. A to nemá zmysel, he? To je to, čo hovorím. Ja musím craftnúť, no. Tak nič. Že keby som naozaj vedel, že Trón funguje takto, tak ho nezačnem, lebo znova, keby ma teraz zablokovali permanentne, hej? Lebo ty si môžeš vytvoriť iný účet, hej? Tebe zablokovaný účet, hej? Dobre, vytvoril by som si nový účet, keby som dostal teraz permaban. Vytvoril by som si nový účet? Nie, nevytvoril. Hovoríte, hej? Aj, hovoríte. A keď by som si vytvoril nový účet, aby som zobral do rodiny ešte jedného, teraz je na to dobrý čas teoreticky, mohol by som 2 účty nahlásiť potom, a chce sa mi to robiť, popravde nechce vôbec. Nechce. Na čo? Lebo, ako som povedal, Trón nie je dobrá vec. To je, spolieha sa na kokotov, potrebuješ kokotov. To je ako Liga retardov v podstate. To je v podstate ako Liga retardov s tým teda, že môžeš hocikedy vypnúť aspoň. To je oproti Liga retardov to má veľkú výhodu, že môžeš hocikedy odísť z toho zápasu a vysrať sa na nich, hej, a ideš ďalej. Rozumieme sa. Ale kvôli tomu, že som nič také nepísal, ja si nemyslím, že mne niekedy dajú permaban, ale mne budú dávať tieto denné bany. Možno týždenný ban, možno dvojtýždenný ban, ťažko povedať. V momente, ako mi dajú dlhší ban ako deň, otázka je, či to chceme riešiť. Lebo ja v podstate tých kokotov už aj blokujem. Lebo to má viacej aspektov, tá situácia. Prvý aspekt je ten, že mňa to až tak nebaví, aby som silou mocou snažil vyhnúť banu, hej. Lebo vyhnúť sa banu nie je problém. Lenže potom nemôžem písať kokotom, čo sa zač. To znamená, až tak... Trón není až taká masívna vec. Rozumieme sa. Trón není až taká masívna vec. Aby som sa silou mocou snažil vyhnúť banu.
Vyhnúť bánu sa nie je ťažké, stačí nepísať nič kúram chorým. Ale znova... V podstate ich blokujem. Ako... Na jednej strane je to výhoda, že ich blokujem. Lebo ja keby som ich neblokoval, ale komunikoval s nimi ďalej, tak mi dajú permaban. Podľa mňa mi dajú instantne permaban alebo týždeň. Alebo niečo také, týždeň. Som o to vysoko presvedčený, lebo deň, prečo dostal iba deň? Lebo deň je hovno, to je nič. Prečo som dostal iba deň? No lebo nič také som nepísal. Nič také som nepísal, Nič také som nepísal, preto mi dali iba deň. Lebo nejaký deň niečo im museli dať, aby mi akože ukázali zdvihnutý prst, aby som nepísal to, čo píšem. Oni nechcú, aby som ani len to, čo písal, to, čo píšem, aby som písal ďalej. No lenže ja to budem písať ďalej, pokiaľ to bude nevyhnutné. Takže no toto blokovanie, neviem, či je to výhoda alebo nevýhoda, ale to blokovanie kokotov ma v podstate udržalo v tróne ešte o niečo dlhšie. To blokovanie kokotov. Lebo ja ti hovorím, na 100%. Keby som ich neblokoval a komunikoval s tými dementami, ti hovorím, lebo ja som ani veľa nepísal. A kvôli čomu som veľa nepísal? Ja neviem, aké dlhé logy majú. Či pozreli len tento deň, alebo pozreli týždeň. To je tá otázka, hovorím. Neviem, aké dlhé logy majú. Či pozreli len jeden deň, alebo pozreli celý týždeň, alebo 2 týždne. Možno pozreli úplne všetko, čo som písal. Možno majú logy, ktoré trvajú, možno majú non-stop. Podľa mňa majú celý log. Podľa mňa majú všetko, čo píšeš od začiatku. Lebo oni ma nezabanovali za tento deň, dneska som nič nepísal. Ja, to bude ono, no jasné. Tie choré bastardy majú celé logy. Oni ma nezabanovali za to, čo som písal dneska. Dneska som nič nepísal. To museli byť... A to je úplne jedno. Ako som povedal. Ten trón aj tak nejako extra nežeriem. Ako ja som trón žral, lenže potom som zistil, že to je celé o tom, že potrebuješ tam ľudí. Vlastne si závislý od ľudí, lebo potrebuješ byť bossov, bossovia sú kľúč, Bossovia sú v podstate alfa a omega. No a bossa nedáš nikdy sám, na bossa potrebuješ ďalších imbecilov. No a tu nastáva ten problém. Tu nastáva ten problém. Aký to je. Tu nastáva tá Fata Morgana. Nechci sa nejako púšťať Ligu retardov, keď mám pravdu povedať. Nechci sa nepúšťať Ligu retardov. Ako na jednej strane je to príjemné spestranie, pustiť si liek. Ale nie je to príjemné spestranie, je to spestranie. Je to zase niečo iné, je to zase kokocká Liga retardov. A pozaj náhnitý primitivizmus. Detecting terminated management personnel. Remove this individual from the premises. Adequate uranium volume extracted and processed. Output quality increased. Lebo znova to je tá istá vec, čo hovorím. Ja keby som vedel, 414 hodín už tam mám. Ja keby som vedel, o čom Throne of Liberty je, ja do toho asi nejdem. No asi určite nie, lebo znova, keby som teraz mal začať od začiatku, začnem od začiatku? Nie, to nemá zmysel. To nemá zmysel. Pretože to je celé o tom, aby... Ty si závislý na tupých ľuďoch. A robí to ako Liga retardov.
Prečo Ligu retardov neodsýpam? No lebo je to hlúpe. Je hlúpe robiť niečo, kde si závislý od ľudí. Je hlúpe robiť niečo, kde tvoj úspech závisí od ľudí. Môj úspech závisí od ľudí. Bossovia sú kľúč, bossovia sú základ, to je jadro. Bossovia, dungeony. No a znova. Vidíme, ako sa s tým trápim dlho. Vidíme, ako sa s tým vysieram. Vidíme, ako dlho sa vysieram s bossmi. Bossovia mi trvajú niekoľko hodín, kým sa mi ho podarí spraviť. No a prečo mi trvajú niekoľko hodín? No prečo asi? No. To je tá otázka v zapeklitého súdka. No, spravíme Black Desert, nechce sa mi do tej ligy retardov. Ako trauma samozrejme to je lepšie ako liga retardov, lebo ako som povedal, dostaneš kokotov, môžeš odísť. Môžeš hocikedy vypnúť a ísť ďalej. Nemusíš si mi strácať viacej času, ako je nevyhnutné. Crowd energy, ammo, trigo, treat, eat plant-based meal. Dobre. Oh man. Ako nečakal som to, poviem pravdu. Preto som z toho taký vysmiatý, že ako toto ma prekvapilo. Ako toto som nevidel prichádzať. Ale tak... Prečo nemôžem spraviť corn soup? Pozerám denky. All food. There we go. Ale urob 10 corn soupov. Ako im dorazíme Throne Liberty do konca, ale ja ľuďom neprestanem písať, že sú hovna, keď na to bude dôvod. Proste si tu úplne proste zaostali chore hnoje. Pokiaľ to bude dôvod, tak nám to aj napíšem. Pri odpadové vody. Potom postaviť energy ammunition. To je postavím. Fuel 20. Easy. Easy smeezy. Čo ďalej tu máme? 10 kultistov, Mothman omeletu. Počkaj, ja som vymazal tie Mothmane vajcia, čo? Ja som ich hodil dole. Obe je tu nehodil. Dobre, takže Mothman omeletu povedáme. Ideme to spraviť. Ty kokos. Alebo no, ten Throne Liberty som nasatý z toho, že je to také, že je to celé o tom, že je to závislé na koľko to, na to som nasatý, no.
He grabs a bag of Snickers and leaves. Ale čo som tu chcel? Ja nechcem mu spúšťať Liga retardov, poviem pravdu. Ja som z toho nadšený z Ligy retardov. And protect. Kultisti, skorčovia. To je v podstate všetko. Attention, this here's Raleigh Clay on a priority message recording. A strangler heart's been picked up in the vicinity and its fine infested creatures won't be far behind. To anyone listening, take down that heart before it controls too many creatures and things get out of hand. Chase or ghostly gun. Okay. Okay. Oj, na svete koľko to platíš dane. Ale ten Liberty nie je ani taký... Ten Liberty nie je taký dobrý, no kvôli tomu si závislý od ľudí. Si závislý od tých nahnitých tvorov. Od tých imbecilov. To je ten problém. Čo robili? Čo táto zase? Čo táto má? Kde to bolo? Čo robil?
Odoberajte kanál Politika, aby ste už neprišli o najnovšie politické dianie. Huliak ponížil Romanu Tabak. Okamžitá reakcia. Muž vám vynadá do krvi a povie prepáč. Poslanec Rudolf Huliak spôsobil na aktuálnej politickej scéne poriadny rozruch, a to nielen svojimi činmi. Okrem toho, že s ďalšími 2 poslancami odišiel z klubu Slovenskej národnej strany a odmietol byť na hlasovaní v parlamente. Svojím slovníkom neváha útočiť na viacerých členov Slovenskej národnej strany. Naposledy si podal ministra životného prostredia Tomáša Tarabu a po ňom sa dotkol aj exposlankyne Národnej rady Slovenskej republiky Romany Tabak. Tu jeho slová zasiahli, pretože podľa jej slov mali korektný vzťah. Andrej Danko v tej Slovenskej národnej strane nemal jediného človeka, ktorého by na tú kandidátku volal, okrem Tabak. Podotýkam Tabak. Neviem, za čo komu dala, čo spravila, zlatú mala. Jednoducho Tabak, povedal Huliak vo vysielaní s internetovým konšpirátorom Danielom Bombikom, známym ako Denny Kolár. V rovnakom rozhovore ostro skritizoval aj ministra Tarabu, ktorého nazval od hviezdička bábkom, prostekárom a človekom so špinavým charakterom, ktorý je po bohovi krvi. Romany Tabak sa neslušné vyjadrenie na jej adresu dotklo a jeho slová nenechala bez reakcie. Suterén a extrém. Že ja som sa vyškriabala po nejakom mužovi na kandidátku. Prvé, čo mi napadlo, bolo, že ako musí byť zúfalý, že toto povedal, uviedla vo vyjadrení pre nový čas. Dodala, že v pondelok mu zavolal, pretože si nenechá o sebe šíriť takéto klamstvá. Na to jej mal Huliak odpovedať: vitaj v politike, s tým musíš rátať. Na to sa ho opýtala, že čo má ona spoločné s konfliktmi v Slovenskej národnej strane a zdôraznila mu, že do politiky sa dostala bez pomoci muža, muž vám vynadá do krvi a potom povie prepáč. Ospravedlnil sa mi. Stop mizogíniu. Muž vám vynadá do krvi, prípadne vás udrie a o chvíľu povie: jej, prepáč, nič sa nestalo. Ideme ďalej. Toto je veľmi zlý príklad pre Slovákov, napísala v reakcii na sociálnej sieti. Podľa jej slov dovtedy mali korektný vzťah, boli spolu v kampani a Huliak jej vždy hovoril, že druhým ľuďom odporúča, aby ju volili, lebo je šikovná. Ešte cez leto za mnou prišiel, či sa neodfotím s jeho partnerkou a dcérkou Oksanou. Je toto normálne? To je neuveriteľné. Tieto kotrmáci. Keď nevie emócie udržať na izbe, nech nie je v politike. Skonštatovala pre Nový čas exposlankyňa a dodala, že Huliak je nevychovaný. Ja neviem, kejpelnutý limby s týmto? Neviem, alebo... Má to moc veľký damage a rýchlo zabijem. Aj keď to nie je tá vec, to je iná. No, obidve sa kazujú. Zaujímavé. Nič, dobre, ideme sem a potom to líznem. Dobrý deň, vážení priatelia, opäť sa vám prihováram z Číny. Z Číny. Dnešnému stretnutiu s čínskym prezidentom Xi Jinpingom dominovala okrem slovensko-čínskej hospodárskej spolupráce téma vojny na Ukrajine, kde sa čínska strana oprávnene obáva nezvládnutelnej eskalácie napätia a hrozby jadrového konfliktu. S čínskou stranou máme rovnaký názor na nemožnosť okamžitého ukončenia a bojových aktivít, pokiaľ Ukrajina bude naďalej Západom vojensky a finančne podporovaná, aby pokračovala vo vojne. Ako predseda vlády podporujem všetky mierové plány pre Ukrajinu. Nech je ich autorom ktokoľvek. Osobitú úlohu môže zohrať čínsko-brazílsky mierový plán,
Ja som preto veľmi rád, že po stretnutí s čínskym prezidentom budem môcť o tomto pláne hovoriť aj s brazílskym prezidentom počas mojej decembrovej návštevy v Brazílii. Je naozaj pozoruhodné sledovať, že kým v komunikácii s čínskymi predstaviteľmi rezonovala téma mieru, orgány Európskej únie pokračujú vo vojenskej retorike a vo podpore pokračovania vojenského konfliktu na Ukrajine za každú cenu. Ide o nerealistickú stratégiu Západu, že predĺžovaním vojenského konfliktu sa vylepšia vyjednávacie východiska Ukrajiny pri prípadných mierových rokovaní. Aj preto som dnes v Číne oznámil, že Slovensko sa na pôde OSN aktívne zapojí do skupiny priateľov mieru, ktorá vznikla na podporu ukončenia vojny na Ukrajine, a dal som ministrovi zahraničných vecí Jurajovi Vanárovi pokyny, aby učinil všetky potrebné kroky na zapojenie Slovenska do tejto významnej iniciatívy. Návšteva Číny pokračuje v maximálne konštruktívnej atmosfére, bez zasahovania do vnútorných záležitostí Číny a Slovenska a hľadajúc všetky možnosti na prehlbenie hospodárskej spolupráce. Aj reakcie slovenských podnikateľov, ktorí sa zúčastnili na dnešnom masívnom podnikateľskom fóre s čínskymi partnermi, naznačujú význam a prínos tejto oficiálnej návštevy. Využívam tento príspevok z Číny, aby som zareagoval aj na nehorázne vyjadrenie britského veľvyslanca na Slovensku, pána Bakera, ktorý ma kritizoval za moje vystúpenie v ruskej televízii. Súčasne povedal, že moje tvrdenie, že Západ nemá záujem o mier na Ukrajine, je nepravdivé. Takže po prvé, vážený pán veľvyslanec, netuším, čo vás oprávňuje zasahovať do mojich mediálnych aktivít. Predstava, že by slovenský veľvyslanec v Londýne otvorene a verejne kritizoval britského premiéra za jeho mediálne výstupy, je absurdná. Mali by ste sa radšej zaoberať kvalitou výstupov západných médií k vojne na Ukrajine. A zistili by ste, že je často obyčajnou hrubou propagandou obhajujúcou neobhajiteľné. Žiadam vás, aby ste sa zdržali podobných výstupov, neoprávnene zasahujúcich do suverénnej slovenskej vládnej politiky. To, že na Slovensku reprezentujete väčší a silnejší štát, vás neoprávňuje na neakceptovateľné správanie. Slovensko nie je kolóniou Veľkej Británie. Po druhé, ak tvrdíte, na rozdiel odo mňa, že Západ má záujem na miery na Ukrajine, dajte mi jeden jediný pozitívny príklad mierovej iniciatívy Západu alebo Veľkej Británie. Žiadny taký neexistuje. Boli to západní politici, ktorí naopak v apríli 2022, krátko po vypuknutí konfliktu, urobili všetko, aby sa nepodpísali reálne pripravené mierové dohody. A Zelenského mierový plán zapadol prachom, ako nerealistický. A namiesto jeho novej verzie ukrajinský prezident predstavuje plán víťazstva, v ktorom žiada rakety stredného a dlhého doletu, aby mohol zasahovať ciele na území Ruskej federácie. Tento plán nevedie k mieru, vážený pán veľvyslanec, ale k tretej svetovej vojne.
What? Wait, what? You used to say I'd try anything once. There must be more junk around here. Že teda primitívne novinovanie, to je chver. Absolútny odpad. Collect and store. Absolútny odpad znova. Skúsme tohto. Oh, man. Oh, no. Everyone appears to have time. This is Ne, tá Liga retardov nejako, hovorím, to je... cheer level. Drop this. Prajem všetkým pekný deň. Vzhľadom na to, že v ETV šíria vybrané médiá a najmä opozícia nezmyselné informácie o nákupe novej budovy pre 2 bratislavské mestské súdy, budem na to reagovať. Vraj kupujeme budovu, ktorú vybrala aj pani exministerka Kolíková, ale kupujeme ju drahšie. Takto ani náhodou. Moja predchodkyňa, pani Dubovcová, ktorú som vymenil ako poslednú ministerku spravodlivosti z čias úradníckej vlády, rozhodla o nákupe budovy, ktorá vo výbere budov neustala, ale bola druhá v poradí. Bola to budova, ktorú odmietala výberová komisia a aj pani Kolíkovou toľko ospevované analytické centrum.
Celý proces nákupu za predchádzajúcich vlád bol netransparentný, čo konštatovala kontrola úradu vlády za éry Ľudovíta Ódora. Neboli to žiadne úradnícke chybičky, ako o tom píše denník SME, správa obsahuje mnohé zásadné zistenia. Ak by sme pokračovali v procese po našich predchodcoch, justícia a celé Slovensko sa môže spoľahnúť, že nebude ani nová budova, ani peniaze z plánu obnovy, pretože by prepadli. O netransparentnosti za bývalých vlád pri nákupe budovy pre súdy ste sa určite nedozvedeli nič, pretože naše médiá sa touto kauzou z neznámych dôvodov nezaoberali. No keď sa počas môjho vedenia rezortu podarilo zrealizovať transparentnú súťaž a vyhnúť sa pesimistickému scenáru straty peňazí, mediálno-opozičná úderka ožila. Mám pre nich jasný a zrozumiteľný odkaz. Žiadne kšeftovanie s budovami, ako za pani Kolíkovej, sa za nás v žiadnom prípade nekonalo. Proces obchodnej verejnej súťaže, v ktorom mala rozhodujúce slovo nezávislá odborná komisia, bol zrealizovaný transparentne, nie ako za našich predchodcov, ktorí vyberali budovu v kuchyni na ministerstve. Budova sa určite a preukázateľne nekúpila drahšie, ako aktuálne dezinformujú niektoré médiá a opoziční politici. Vzhľadom na to, že ide o rozsiahlu tému, ktorú nie je možné vysvetliť v jednom videu alebo tlačovej správe, v krátkom čase zorganizujeme špeciálnu tlačovú konferenciu, na ktorej poskytneme detailnejšie informácie o celom procese výberu. A aby to bolo celkom jasné, tak ešte raz. Oni nakupovali netransparentne, obišli najvýhodnejšiu ponuku, obišli sudcov aj analytikov. Za našej vlády nezávislá odborná komisia vybrala budovu, ktorú v súťaži vyhodnotila ako najlepšiu, zodpovedá predstavám súdov a odobrili ju aj analytici z Ministerstva spravodlivosti, útvar hodnoty za peniaze a aj samotný znalec. Dosiahnutie hodnoty za peniaze pri takomto projekte malo byť jedným z hlavných kritérií výberu, ktorý sa podarilo naplniť. Bol dodržaný celkový rozpočet daného projektu z plánu obnovy, ktorý bol stanovený v roku 2021 a cena za budovu na kľúč je určite porovnateľná a nie drahšia ako za našich predchodcov. Všetkým otázkam sa budeme venovať už čoskoro. Myslím, že viacerí budú nepríjemne prekvapení, v akom katastrofálnom stave mi tento nákup budovy zanechali moji predchodcovia. Ja to volám, že povinná daň. Povinná daň za tupé chore sprosté odpadové vody. Ale to je dobré, hovorím, to je dobré. Ale aspoň teraz viem, že Tron nemá veľkú žilu. Hovorím, Tron nie je dobrá vec pre mňa. Pre mňa nie sú dobré veci, kde som závislý od primitívov. To nie sú dobré veci, som závislý od primitívov. Takže hovorím, Tron je dočasná vecička, dočasne lízneme, dočasne pokocháme, dočasne pošmiclujeme. Ale nebudeme to nejako siliť. Dobre, nebudeme to nejako siliť. Áno. Predsa len vieme, aký je Trón. Nahnité hovno. Uvidíme, či vydrží, dokedy vydrží. No aj je to dilematika, je to otázka času. Je to časopriestor. Ale ja to poviem znova tak, keby som vedel, že Trón naozaj sám, že Trón je do veľkej miery závislý od kokotov, do extrémne veľkej miery. Lebo dungeony sú kľúč, ako som povedal. Ten základ sú dungeony. To je absolútny základ. No a teda hovorím. Na dungeony potrebuješ primitívne hnoje, odpadové vody.
sami nevylížeš. Takže je to čo to je, no je to filozofia, je to srvatka. Ako samozrejme, že je to škoda, ale nespraví s tým nič jednoducho. Konec koncov len dojde Power of Exile, uvidíme čo to bude za kohotinu tiež. A Power of Exile má nádej, len problém s Power of Exile je znova ten istý, že tam sú tie sezóny. Že to nie je niečo, čo môžeš točiť, v podstate točíš, to točíš chvíľu, potom to zabalíš. Na nejaký čas, skončiť sezónu, potom to zabalíš. Na nejaký čas, no a toto je tá filozofia. Ktorá teda trošku kryštalizuje, šmaky trošku kryštalizujú. No ináč teda hovorím, je to v kľude a v rozmaríne. Horšie je, že Power of Exile začne zase v tom čase, keď začne. Keď akorát sezónu budem doťukávať. Ale počkaj, Power of Exile začne v piatok, 100%. Ja? V piatok som už hotový vždy. So sezónou Falloutu. 6. decembra je 100% piatok. Vždy začínajú v piatok ako kokoti. No jasné. Hej? No. A vieme veľmi dobre, že v útorok začína vždy. To znamená nová sezóna Falloutu. Začne vždy v útorok. To znamená, treba dúfať, že to začne 3. hej. Ak to začne 3., tak do 6. sú vybavení. 4., 5. v podstate končím. Takže ako je to natesno, ale vychádza to. Prečo sa to rotuje? Ako som povedal, tieto dane sú nevyhnutné. To sú dane za primitívne odpadové vody ľudské hnoje, ale je škoda toho trónu, že si tam tak brutálne závislý od skúrených odpadových hnojov, no. To je trošku nepríjemné, ale tak ako dali sme ako 400 hodín vytočených. Vytočili sme 400 hodín. Je to solidné. Možno je čas znova pohnúť sa ďalej. Pretože ja som presvedčený, že to je otázka času. Oni budú dať bany stále. No uvidíme, aké dlhé bany. Či mi dajú niekedy permabana. Predpokladám, že je. Lebo ja určite neprestanem hovoriť ľuďom, čo sú zač. Takí skorumpovaní, tupí, sprostí, chorí hajzli sú. Ako to nehodobne nikto nečaká. Všetci ma poznáte, všetci vieme. Mňa nikto utláčať nebude, ja vždy poviem to, ako sa veci majú. Takže nikto nečaká, že mňa budú utláčať nejakí hajzli. Ja som sa v živote žiadnych banov nebál, nebojím, ani sa nebudem nikdy báť. To musí byť každému znova jasné. Ja som sa banov nebál, nebojím, ani sa nikdy báť nebudem.
Nikdy nikto ma zatiaľ neutlačil v týchto veciach. Ani sa nechystám byť utlačený v týchto veciach. Ale to asi len preto, že ma to nejako nesie, pretože, ako som povedal, ten troll nie je dobrá vec, no. in a block of To je tá depresívna vec, kde si závislý od imbecilov. Jeden dungeon robím 2 hodiny a to som rád, ak to stihnem do 2 hodín, ty kokos. To som ešte rád, ak to stihnem do 2 hodín, no. To som ešte rád. Have you ever been bothered by the way some people behave? If you're a Sigma, you may often find yourself irritated or annoyed by certain actions that others seem to find totally normal. As an independent and intelligent individual, the Sigma male has a unique perspective on the world and can be easily put off by certain things that others may not even notice. It's not that he dislikes people, he just has a lower tolerance for nonsense and superficiality. So, what exactly are these behaviors that get under his skin? Let's dive into 7 common things people do that Sigma men simply cannot stand. Number 1. Flattering important people. Have you ever noticed how some people seem to change their behavior as soon as someone important walks into the room? If you're a Sigma, this funny act is something you cannot stand. Imagine you're at a party or meeting and everything is going great. You're having interesting conversations with people, and it's all very genuine and authentic. But then someone important arrives, like the boss or someone higher up in the social hierarchy. Suddenly, everyone's tone changes, and people start acting way nicer than usual. They flash wide smiles, laugh at unfunny jokes, and offer extra help. It's like they put on a whole new persona just to impress the big shot. Sigma men find this incredibly annoying. Can you imagine having to tolerate this kind of behavior on a daily basis, especially in the workplace? It's fake and insincere. 2 traits these men cannot stand. They don't see the point in pretending to be someone they're not just to gain favor with someone important. This behavior is incredibly frustrating because it leads to unfair situations. The important person gets all the attention and praise, even if they haven't done anything to deserve it. Meanwhile, others who have been working hard or making valuable contributions are often overlooked or ignored. This is not only obviously rude, but also creates a superficial environment where people act based on status rather than merit or who they really are. That's why many people end up being friends with someone's pretend self and not their real self. When the mask eventually comes off, the truth comes out, and this often leads to disappointment. Sigma men can't stand those who use fake manners or false niceties to win people over. While they understand that being polite and professional is necessary in certain situations, they don't believe in behaving way nicer based on someone's status. They just treat everyone equally, whether or not they hold a high position. They can see through fake personalities, which makes it even more frustrating for them when others put on this act. Number 2,
Manipulative generosity. Many people use generosity to manipulate others, and it's more common than you think. This kind of manipulation is when someone does something nice for you, but it comes with strings attached. They might give you a gift, offer help, or do a favor, but there's always a catch. The reason people do this is because they want to control you. They think that by being nice, you'll feel like you owe them, and then they can ask you for favors, make you do things, or get you to agree with them. Imagine your friend offers to help you with something. At first, it seems like a nice gesture, but later, they keep bringing it up, reminding you of the help they gave, and asking for favors in return. They might even set an emotional guilt trap by getting upset or holding a grudge. This is a classic example of manipulative generosity. The Sigma man doesn't want to feel like he's being played. He hates feeling like he owes someone. He is independent and likes doing things on his own terms. When generosity comes with strings, it strips away his freedom. He doesn't like the idea of someone holding a favor over his head. Sigma men would rather reject the gift or favor altogether than feel indebted to someone with ulterior motives. They are quick to spot this, and it really gets under their skin. It's an exhausting game they want no part in, and they'll quickly distance themselves from people who play it. They simply cannot stand when people try to trick or control them. These men prefer genuine generosity, where people do nice things just because they want to, without expecting anything in return. They believe in give and take relationships, but dislike the idea of someone using kindness as a tool to control them. The problem with manipulative generosity is that it creates a fake sense of obligation. It's no longer about wanting to return a favor out of appreciation. It's about feeling pressured to do so because of the manipulation. This can lead to resentment and a breakdown in trust. Number 3, playing the victim card. Have you ever noticed how some people always have a sob story ready? Playing the victim card is one of the common things that really irritates Sigma men. People think it's simpler to avoid responsibility and blame their problems on others. They'd rather be seen as helpless victims instead of taking charge of their own actions. Imagine a friend always complaining about their job, saying they have a terrible boss, or how often they want to quit. Every time you talk to them, they have a new problem that's always someone else's fault. Even though they've had multiple chances to change jobs, they always end up staying and complaining about it. When you suggest possible solutions or alternatives, they'd reject them all with a martyr-like attitude, saying how they're trapped and have no choice. Instead of making an effort to improve, they dwell in a victim mindset and expect sympathy. Sigma males find this attitude incredibly frustrating. They hate it when people use their issues as a crutch. It's annoying and also unfair to those who strive to improve. When someone continually plays the victim, they're often fishing for pity and avoiding real solutions. This mindset can drag down a team or a friendship, as it builds a culture of excuses rather than growth and problem solving. Another example of this behavior might be a friend who always blames their failed relationships on their exes, never admitting to any of their own faults. Playing the victim card also creates an emotional drain. People around them may initially offer support, but over time, they grow tired of the recurring tale of woe. Sigma men quickly lose patience with those who consistently avoid taking responsibility for their actions and instead paint themselves as perpetual victims. These men also see playing the victim card as a manipulative move. A person acting helpless might be trying to gain sympathy or manipulate others into doing things for them. This kind of emotional trickery is something Sigma men can instantly spot and deeply resent. While they are compassionate and understanding, they can't stand those who use their struggles as a way to manipulate or gain an advantage. They usually distance themselves from those who play the victim card, but never take your advice or try to change their situation. Number 4, telling the truth selectively. Do you know that person who only tells the part of the story that makes them look good? It's like watching someone write their own hero story, but leaving out all the parts where they messed up.
Many people say just what they want you to hear, cherry-picking the truth to suit their narrative. This selective truth-telling creates a misleading picture, and it's something Sigma men find really frustrating. Imagine a situation where someone is telling you about a fight they had with a friend or partner. They describe how unfairly they were treated but conveniently forget to mention the harsh words they used or the fact that they started the argument. This kind of selective truth not only distorts reality, but also shifts all the blame onto someone else, making it hard to get a full, clear picture of what really happened. It feels like a dirty trick. It's a way for people to lie without actually lying. They might leave out crucial details or twist the story just enough to make it sound different. This behavior breaks down Sigma men's trust. When someone hides the full truth, you start to question everything they say. After all, if they're willing to tweak the truth once, what's stopping them from doing it again? It creates an environment where transparency is lacking and genuine connections become hard to maintain. Being selective with the truth can also make solving problems more tricky. If a team member isn't fully honest about their contributions or mistakes, it makes it challenging to address the real issues. Sigma men prefer straightforward communication, where all the facts are laid out. This approach may not always be comfortable, but it promotes real solutions and honest relationships. They are all about integrity and sincerity. When people twist the truth to serve their own purposes, Sigma men feel like they are being manipulated or taken advantage of. Number 5. Saying one thing and doing another. How many times have you been promised something only to be disappointed when it doesn't happen? It's like having someone dangle a carrot in front of your face and then snatching it away at the last second. You feel frustrated, let down, and start questioning the person's credibility. If you say you're going to do something, then you should follow through. Sigma men see a promise as a commitment. When someone frequently goes back on their word, it's hard to know when to believe them or how much to trust them. It's like they have a track record of letting you down. This behavior also reveals another layer, a lack of integrity. Integrity is about doing what's right, regardless of the situation. When someone says one thing and does another, it's simply not in line with who they claim to be. This is unacceptable for Sigma men. You see it all the time. People say they'll show up, but then cancel at the last minute. They promise to help, but then they're nowhere to be found when you need them. This kind of flip-flopping drives Sigma men absolutely crazy. For a Sigma, words mean nothing if they aren't backed up by actions. Exactly. Number 6. Disregard for others' boundaries. Some people just don't care about boundaries. You know the type. They think every door is an invitation and every no is up for negotiation. They think everything should go their way and their space, time, or feelings don't matter. Sigma men value respect and personal space, and when someone ignores these, it feels like a direct slap in the face. Think about work situations where a colleague constantly interrupts your flow, shoving unnecessary tasks your way. Or maybe it's someone who keeps calling or texting. To v kuse despite posúvajú knowing this. toto. Sigma men find this incredibly irritating. They would never do this to someone else, so they expect the same level of courtesy from others. Unfortunately, not everyone has the same level of understanding or respect for boundaries. That's why Sigma men often prefer to have a smaller, trusted circle of friends rather than being constantly surrounded by people who have no idea where to draw the line. They don't like explaining themselves repeatedly or feeling they must constantly defend their boundaries. They might even walk away from people who don't respect them. Number 7. Worrying too much about looks. A survey by Ownpoll found that 41 men kil. spend an average of 6.4 hours a week worrying about their appearance, while men spend about 4.5 hours a week. From obsessing over their body shape to trying to keep up with their 41 fashion kil. trends, many people put a lot of time and energy into their physical appearance. While it's important to take care of oneself, focusing excessively on looks is something Sigma men find superficial and pointless. Of course, they too want to look presentable,
and put together. But it's not something they spend hours stressing over. What's worse, people who are too worried about their looks often seem superficial. They might miss out on deep conversations or meaningful connections because they can't get past the surface. Sigma men often struggle to connect with people who are overly focused on their looks. Authenticity trumps good looks every time for them. They are drawn to people with substance, those who have something real to offer. This obsession with looks can also create negative pressure. When people around you are always focused on their appearance, it can make you feel like you must do the same. There's nothing wrong with looking good, but it shouldn't be the sole focus of your life. Ako moc sa mi nechce. Poviem pravdu, moc sa mi nechce. Púšťať Ligu retardov. Moc sa mi nechce. Zatiaľ teda tá Liga retardov je na paškále. Teraz je priestor, aby sme zase trochu cesnaku. Potom im sa zvykadiť. Ako neviem, nie som moc nadšený. Nie, že nadšený, neviem, moc. Ako tá Liga retardov, ne. Radšej by som si pozrel nejaké seriály, keď je pauzička. Keď sa situácia trošku zvolnila. Vďaka povinnej dani za primitívne hnoje ľudské. Poviem, za ľudí sa platia dane jednoducho. Povinné dane za ľudské hnoje, to znamená, zajtra bude drsný deň. Zajtra budem potrebovať spraviť Zajtra budem, nepotrebujem. Ako koľko sa stihne, toľko sa stihne, to je dosť jedno. To je dosť nepodstatná filozofia. Nepotrebujem nič. Jediné, čo treba je... teda... Teď jedné misie som spravil, Tie kontakty.
neviem, možno nie. Možno som 5 nestihol. Je to možno. Je to možno. Ne, stihol som sa mi zdá. Stihol som, tie posledné som nastavil iba na ono. Tie posledné som nastavil už na zajtra. Všetko som vylizal. Všetky denné misie som vylizal. We good. We are solid. We are good, we are solid, we are in the Mojo land. Ideme sa vykadiť. Aby som povedal to, čo Liberty úplne vytiera, je tá závislosť na pičusoch. Tá závislosť na pičusoch je veľmi zlá vec. Tak sem je zlá vec. Ale tak mám Fallout radšej ako Liberty, bohužiaľ. Pretože... A niečo museli spraviť aj s damageom. Niečo museli spraviť nie s damageom, ale s týmito pitchesmi už nie sú takí odolní. Nie sú takí odolní, ako boli predtým. Bo damage nemám väčší. Mám dosť veľký damage. 239. Mám nabustovaný a z rôznych vecí. Je nabustovaný z tých vecí. Adrenalín. Ale môžeme sa vykadiť. V podstate všetko sme spravili, z týždenných misií tu máme už iba nejaké pumpkiny, nejaké vegetables, nejaké bloody glovia, circuitry, bloody glovia, vegetable. To je Pumpkin House, sú to pumpkiny? Oni mi dali, že zjedz pumpkiny. Ja to rerollnem tú misiu. Čo je to za misiu? Čo je to za misiu, zjedz pumpkiny? Aj what? Čo je to za misiu? Zjedz pumpkiny. Seriózne? Zjedz pumpkiny? Sú tu nejaké pumpkiny? Odkiaľ zoženiem pumpkiny? Nič, ja to rerollnem. To dáme preč. Oni rastú. Mne sa zdá, že oni rastú.
Takto, no. Ako to nemusíme rerolovať v podstate. Teoreticky sa dajú nazbierať. Tak ja mám 40 kg v tých. Ja mám 40 kg v legendárnych moduloch. 1100 legendárnych modulov nosím od seba. Stále ich fiškalčím. Ja neviem, či tých pumpkinov je tu 15. Možno je. Bo tu bolo ďalších 6 pán, je ich dosť. Yeah, we good. Sme sa zbavili jeden týždeň emisí. 15 circuitry. To sa zbavíme druhý týždeň emisí. Not bad. Nejaké seriály nové, nejaký seriál treba nájsť. Nejaký seriál treba nájsť. Alebo niečo treba vyhutať. Circuitry 15. Alebo toto rerollnem asi. Uvidím, koľko má circuitry, pozrieme sa na to. Podľa toho sa rozhodnem. Nemám žiadne. Mám. Á, tak dobre. Týchto môžeme 8 rozbiť. To je v pohode. Aspoň sme nejaké zúžitkovali. Ako tie circuitry teraz, keď dáme sem, tak to bude trošku smrdeť. 96, a to v pohode, to je závedé. No v podstate už tu máme iba také veci ako serióznosť. Hlas voliča. Hlas. Dáme si ligu retardov. Vytočíme pár nulsterov. Ako je pravda, že už som dlho netočil nulákov. Že možno by bolo dobre nejakých rozbaliť. Možno by som to mal znova zobať na svoje plecia. Pár nulsterov. Trošku roztočiť. Pár nulsterov, no teoreticky. Pár nulsterov rozprúdiť. Má niečo do seba. Koľko máme peňazí? Máme stále dosť, čo je zaujímavé. Máme stále dosť. Tým, že niektoré veci stále nezmenili.
Vidím, že nejaké veci stále nezmenili. Spin the wheel. Ideme na spin the wheel a idem sa vykadiť. Dobre. Tak. Ale dobre, takže Throne of Liberty nebude nejaký veľký problém, pretože z Throne of Liberty sa stane do istej miery iba pasívna záležitosť, do istej miery to bude pasívna záležitosť, do istej miery je. Lebo tam naozaj nie je tak veľa vecí. Tam sú nejaké eventy, ktoré sú pasívne. V podstate Throne of Liberty bude tam... To vychádza na raz za 2 hodiny sa nahlásíš, keď zabudneš, niektoré veci sú solidné. No uvidíme čo bude, ale hovorím, Liberty nie je bohviaký páškal. Hlavne kvôli tým dungeonom, to je potrebuješ točiť a tie dungeony. Jedným slovom sú ma dlhé lakte.
V Lige retardov som to točil, Midlane a spodná línia, ale to je o ničom. To je o ničom. To gargamelstvo. Ako sme na tom? Dorazil by som týždeň na misie, teraz na to video, tie, ktoré môžeme napríklad toto. Toto máme srakofilstvo, daily operácia, cooked meal. Poďme zložiť týchto pičesov. Ja hovorím, najideálnejšie bolo nájsť nejaký žovial, nejaký seriál. Ako toto je dobré, lebo potrebujem pauzu od tých sračiek. Potrebujem trošku zrelaxovať, sa nabrať síly a toto je presne to, čo potrebujem. Ale že tento ban mi príde vhod. A ak ma permanentne zabanujú, tak mi to príde vhod ešte viacej. Takže vy sračky tupe chorem reportujete, vy koľko ty sprosté. Jebovia narušení. No ani to mentálne, mŕtve mozky, ty koňa. Oni ma reportujú. Ha! Tupe sprosté, no ja. To som nevidel. Ľudská rasa strašne náhnita zaostala primitívna degeneračná jednotka. Zajtra to bude tvrdé, no. Zajtra od 7 začíname točiť, no. Zajtra od 7 začíname točiť. Takže uvidíme, to bude drsná paketka znova, od 7 to roztačať. No neviem, koľko toho stihneme, no tak v prvom rade zajtra ako prvé spravím kontrakty. Odteraz sa urobia denné misie ako prvé. A až potom sa budeme zasierať s dungeonmi, lebo dungeony nie sú povinné spraviť. Vôbec nie je povinné spraviť všetky dungeony v ten deň, ne? To vôbec nie je dôležité. To, či ich spravím v ten deň, alebo ich nespravím, z toho sa nestrela. To, čo je povinné, sú denné misie. Tie treba vylízať. Takže odtiaľ sa to trošku zmení, tá synergia sa zmení, tá systematika tiež. Ako prvé sa spravia denné misie, potom sa pôjde na eventový dungeon. Ako ten eventový dungeon to bolo dneska, to bolo zlé, to bolo chore. A v prvom si musím všímať, čo mám v týme. Ak tá kokota, ktorý má Vondu a Luke, Vondu a nejakú kokotskú zbraň, ako meč, Vondu a meč, Vondu a Luke, Vondu a crossbow dodžujeme. Pretože to sú mentálne nahnité orgány. To má hlavu úplne nachrechané. No samozrejme je to, čo to je a dobre to nie je. Ale teda rozmýšľam, či mám púšťať Ligu retardov, ako fakt som nechcel tej Ligy retardov. A či by som skúsil nájsť nejaký seriál, ktorý by sme skúsili vylízovať. Ako neuvedel som mi nechci do Ligy retardov, pretože to je úplne nezmyselné, to má zmysel. Liga retardov nemá absolútne žiadny zmysel púšťať v takom stavu, ako je. To je... Cooked meal? Čo všetko mám navarené? Bacon sa normálne háta.
Baker sa vrátila ako Cook Mill. Zaujímavé. Jo. Najideálnejšie bolo nájsť nejaký seriál a relaxovať. Týka by zaujímavá vec, ale nie je dostatočne zaujímavá. Zatima, čo je Zatima? O to vyzerá, že by som ho testoval. Tie dva piči sa vyzerá byť seriózne. Je to Zatima? To je roku 2022. To je komediálno-dramatický seriál. House of Villains. Zaujímavé, keď není naozaj, keď není ten pičný trón, zase koľko veľa času je. Koľko veľa času je. Ale to aspoň vidno, koľko času má stojí. Tak áno, trón má stojí extrémne veľa času. O tam je v kuse čo otáčať. Chvíľu je boss. Aj keď teraz v podstate by som nemal moc čo otáčať. No mal, išiel by som do Shadow Crypty, tam sú tie veci, no. Točíš Shadow Cryptu, máš tam Amiteo, ktorý roztáča, že? Tu aspoň vidno, koľko extrémne veľa času. Koľko roboty tam je. Ty koľko ti povedia, že PV vybavia za 20 minút, alebo za koľko hovoria. Kokoti, to by som chcel vidieť, ako tie veci, to nemá zmysel, to sú chorí ľudia. Oni vôbec netušia, čo všetko majú robiť. To nestíhaš spraviť. To PV máš na 24 hodín non-stop. To nestíhneš, to máš non-stop, to je non-stop. Robiť PV v tróne môžeš non-stop v podstate. Môžeš pomaly non-stop s malými predstavkami. To je potrebuješ tak či onak, lebo non-stop razy niečo, ti tvoj mozog nezvládne nahnitý, A ty koľko ti povedia, že PV je, že to vybavia za neviem aký krátky čas, to sú jebovia. Skorí zaostali bastardi. Mozgu narušené primitívne jednotky. Bohužiaľ. Takže, ako sme na tom teda? Toto týždenné misie sa pekne vylizujú. Toto nemusíme robiť. Takže v podstate už iba jedna týždenná misia a to je Complete Public Event. Ne, počkaj, v podstate nie je žiadna, iba kill tých Bloody Glow. Jediná misia sú Bloody Glow, ja. Dobre, takže ja by som toto reštartol párkrát server a postupne to budeme roztáčať, dobre? Pocíme som si nejaký podmas. Asi retardovaný. Prečo nerobiť viac ako 8 klikov? Rob jeden. Jebo. Že prečo nerobiť viac ako 8 klikov? Rob jeden. Rob jeden denne a je to OK. Jebo. Ten človek vôbec netuší, ako sa odsýpa na skutočnú silu a výdrž. Opäť sú jebovia tí ľudia. Sú choré organizmy. Plné chorí degeneráti. Prečo nerobiť viac ako 8 klikov? No preto, že si dement. No preto nerobiť viac ako 8 klikov, lebo si dement. Si zaostala tupá chorá pičovina v mozgu. Si náhnitý vred. Preto nerobíš viac ako 8 klikov. Bohužiaľ.
Hey there, gents. We're diving deep into the mind of the ever elusive Sigma male. Now, you might be thinking, what could possibly get under the skin of a man who's known for his calm, collected vibe, and unwavering independence? Well, even the most self reliant, unbothered Sigma has a few things that can hit a nerve. So listen up. Here are 10 things you should never say to a Sigma male, unless you're trying to see his darker side. Each one of these triggers will not only help you understand the Sigma mindset, but maybe even show you ways to strengthen your own. So get comfortable, hit that like button to join the community, and let's get into it. Number 1, why don't you smile more? All right, gents, let's get one thing clear. Sigma males are not the smile for the camera types. Telling a Sigma to smile more is like telling a lion to purr more. It's just not his nature. A Sigma's mind is always churning, analyzing, observing, and being told to put on a grin inauthentic. Smiling on command is a foreign concept to them. Why it's a trigger? The Sigma lives by his own rules, and his emotions run deep. The last thing he wants is someone telling him how he should look or feel. Don't mistake his calm exterior for a lack of happiness. Just because he doesn't wear his emotions on a sleeve doesn't mean he doesn't feel deeply. This guy is happy on his terms, and he'll smile when he truly feels it. Number 2, why don't you just follow the rules? Gents, if there's one thing a Sigma male was not made for, it's following rules without question. He's a born questioner, a rebel, the guy who'd rather take a harder path if it means he gets to live life on his terms. So when someone tells him to just stick to the rules, it grates on him. Why it's a trigger? Sigma males value freedom and autonomy above all else. Following arbitrary rules? Not exactly their thing. This guy's rulebook is written by him and him alone. The Sigma male's real strength comes from his independence, his ability to find his own path, and his refusal to be confined by someone else's expectations. Number 3, you should really be more social. Let's just say this. If a Sigma male wanted to be the life of the party, he could be. But the truth is, he just doesn't care. Being around a ton of people isn't a priority for him, and he's fine with that. So, when people push him to mingle more or get out there, it's like nails on a chalkboard. Sigmas thrive on solitude and their own company, and being social just for the sake of it doesn't appeal to them. Don't expect a Sigma to sacrifice his peace for popularity. His value isn't measured by how many people know his name, but by the quality of the connections he chooses to make. Number 4, you're too mysterious. Just open up. The classic, you're so hard to read line. Sigmas have layers, deep ones, and they don't peel them back for just anyone. Being mysterious is part of their essence. It's what gives them that enigmatic aura that people find so intriguing. Demanding that they open up or share everything can feel intrusive. A Sigma male's world is carefully curated, and he only lets people in when he's ready. If you want to get close to a Sigma, patience is key. Understand that what makes him interesting is that he reveals himself gradually and only to those he trusts. Number 5, you need to show more emotion. Sigmas might not wear their hearts on their sleeves, but that doesn't mean they're emotionless. If anything, their emotions run even deeper. But suggesting that he should be more emotionally expressive, that's like telling water not to be wet. Sigmas are intentional with their words and actions. They don't feel the need to show emotion for validation. He's not interested in putting on a display just to make others comfortable. His emotions are his, and he guards them closely. Just because a Sigma doesn't perform his emotions doesn't mean he's not feeling. He's tuned into his emotional landscape. He just chooses not to showcase it for the world to see. Number 6, you can't do this alone. Telling a Sigma that he can't do something on his own is like waving a red flag in front of a bull. It's practically a dare. Sigmas take pride in their self-sufficiency. They don't need a group to validate them. Suggesting they need someone to hold their hand? That's a quick way to annoy them. Why it's a trigger? A Sigma's entire identity is built around his ability to forge his own path. This guy doesn't just survive solo, he thrives. Don't underestimate a Sigma's capacity to go it alone and succeed. He's proof that independence is a strength, not a weakness. Number 7, why don't you fit in? Oh, the irony. If there's anything Sigmas love, it's not fitting in. These guys are outsiders by choice, not by accident.
They don't want to blend into any crowd or conform to any standard. So, being told they don't fit in is almost a compliment. Sigmas find strength in their uniqueness, so they couldn't care less about fitting into anyone's mold. The Sigma male embraces his individuality, his quirks, and his unusual abilities. He doesn't live to please or fit in. This is his superpower, and he's proud of it. Number 8, you're overthinking it. To the Sigma male, deep thinking isn't a flaw, it's a feature. His mind operates on high-octane analysis, and he thrives on dissecting, questioning, and understanding things from every angle. So, hearing that he's overthinking feels like being told his best asset is actually a problem. The Sigma is all about introspection and insight. His so-called overthinking is simply his way of grasping the truth. Never tell a Sigma to turn down his thoughts. His introspective nature is what makes him brilliant, and he knows how to turn that mental power into action. Number 9, you're not living up to your potential. For a Sigma, potential is personal. He's not interested in the big game that most people play. He's not here to impress or perform. His goals are his own, and he doesn't appreciate being held to someone else's standards of success. A Sigma male's success isn't based on flashy achievements or praise. Telling him he's not meeting potential, it's both presumptive and dismissive of his personal journey. The Sigma measures his success by the life he chooses to lead, not by what others expect. He's perfectly content to live on his own terms. Number 10, you need to lighten up. Sigmas may have a serious side, but it's only because they're deeply focused on what they care about. Saying lighten up implies he's too intense or doesn't know how to enjoy life. That's far from true. He just enjoys life in his own way without feeling the need to please others. Why it's a trigger, telling a Sigma to lighten up dismisses his unique view on life and underestimates his depth. Sigmas see life as an intricate, meaningful experience. If you want them to laugh, let them do it on their own terms. They're far more likely to appreciate life's humor when they're not being told how to live it. So, gents, there you have it, 10 things that'll push a Sigma male's buttons. If you ever find yourself around one, remember that these guys value their freedom, independence, and a life lived on their terms. They're not here to fit in, and they're certainly not here to follow rules that don't make sense to them. If you enjoyed today's breakdown and want to join a community that values the same Sigma qualities, make sure to hit that subscribe button and give us a like. Mali sú doraziť oné Bad Monkey, pravdepodobne. Tulsa King není vonku. Je dostatočne veľa šmákov, no. Detecting terminated management personnel. Remove this individual from the premises.
Z októbra by som potreboval pozrieť. Z októbra. Ako dneska bol tiež pekná ani týdeň, ty koňo. Dneska bola tiež pekná hniloba. Dneska dungeony, 2 dungeony som spravil len preto, sa mi zdá, že som sa dostal na konci k ním. Nebyť toho, tak tie dungeony by som nestihol. Dneska bola tiež pekná hniloba, pekná hniloba. Pekne nahnitý pervitín. Absolútny šovinizmus. Pekne nahnitý šovinizmus, no. Október by som potreboval túto naťukať. Ako tam dostanem ten október, aby to bol? Ako to tam dám? Detecting terminated management personnel. Remove this individual from the premises. Tak to stačí ísť dozadu, he? Stačí ísť dozadu, bo... Myslím, že to pôjde dole časovo. Možno to niečo je, čo mi ušlo, niečo, čo by sa oplatilo vylízať. To pôjde dole, a? Na 30. október 29. a? Ako dosť riteľí za čo to je, ale... Ja, dobre, pôjde. Fugitives code on tape. No shit. Survivor. Expedition unknown. Fail attraction. What? To není staré hovno? Kurt Cam. Adequate uranium volume extracted and processed. Output Keby ste mi to zaradili podľa hodnotenia. Extraction complete. Extractors must complete cleaning and ventilation process before continuing operation. Dark Windy ešte nie sú vonku stále, čo? To by sa oplatilo lízať, ale... To ešte nie je vonku, podľa mňa. No shit. No one saw a thing. Sherwood. Sherwood. Toto znie zaujímavé. Sherwood. To znie tak, že je to nejaká taká, že by to teoreticky mohla byť taká nejaká klasika. Taký nejaký lízal. Taký nejaký šovinista. Nejaký pervitín, ako my hovoríme, nejaký pervitín. No a potom tých Blood Eagle trošku vylízať. Takže ak sa dá, pustite ma von, nech to môžem rozprdzovať. Musím pozrieť, čo je Sherwood. To znie ako taký klasický názov, ktorý sa dá odsypať. Počkaj, to je hokej? Toto je tým.
Takže zase unexpected murders, right? Takže nič moc, čo tiež. To musí nejako osloviť, nejako chytiť. Delicious Dungeon Travelers. Travelers. To bude nejaká taká klasika toto. Travelers, man. To je starý župan. A to by sa dalo točiť. To má veľa častí. To by sa dalo otáčať. Veľa častí. Možno by sa toto mohlo vyskúšať teoreticky. Backfoot a... Toto je zaujímavé, toto by som možno mohol testovať. Toto by som možno tomu mohol dať šancu dneska a teda to rozprodievať. Teoreticky si viem predstaviť, že toto by som... Že toto by mohlo byť teoreticky OK. Z teoretického hľadiska. No dáme to, ty travel aj tým dám asi šancu. To vyzerá ako solidný šovinizmus. To by sa dal dobre otáčať. Smutné vo Falloute je, že ja neviem čo robiť s tými vecami. Teraz ako čo mám vymazať? Mám vymazať legendárne moduly? Čo mám s nimi robiť? Ja nemám na to váhu, kapacitu. Ako čoho sa mám zbaviť? Tónu zbraní asi. Ale to mi nepomôže, pretože ak toto budeme robiť non-stop, ja veľmi veľa legendárnych modulov denne otáčam. To sa tak či onak nahromadí. Ako čo mám robiť? Zase baring. Ako popravde, aj nie je až tak extrémne veľa roboty. Není extrémne veľa roboty v Liberty, len je to rozdelené na celý deň. Že v podstate to vychádza tak, že každú hodinu tam do niečoho treba pichnúť.
To je podobný systém ako Fallout. Akorát dokonca v Falloute je viacej roboty, lebo vo Falloute by som mal každých 20 minút odsýpať kšeft. Čo v podstate v Tróne nie. V Tróne nemusíš každých 20 minút odsýpať kšeft. V Tróne odsýpaš kšeft maximálne raz za hodinu, maximálne. Takže hovorím, je to tragické. Tragické, no. To znamená, Traveler by som asi mal testovať. Minimálne jeden diel, trošku líznúť. Dá tomu šancu. Right. Ale ja si pustím Ligu Eternov. Myslím, že je čas vytočiť nejaká nostalgia. Ale rozmýšľam nad tým.
Rozmýšľam. Civilians, please exit the area. Thank you. Rozmýšľam, či to vytočíme. Attention. Shock Alebo kade na to. detected. Support personnel, please initiate collection and follow on the repair tasks with caution. Structural instability detected. Attention support personnel. Aftershock detected. Please collect any newly revealed materials. Auto minor repair required. Maintenance personnel, please report at your earliest convenience. Auto minor network fully operational. Activating advanced collection protocols. System failure detected. All personnel, please initiate repair procedures. Neviem povedať, či mu točiť 0. Som z toho trošku taký nesvoj. Poviem pravdu. Na jednej strane... Alebo si dáme Le Coq Mojito Classic. Ja si myslím, že prišiel čas na Le Coq Mojito Classic a možno popri tom vyrúbať jedného ústa. System repair required. Možno prišiel čas rozrúbať jedného 0. Popri Mojito Classic o Le Coqu. Rozmýšľam nad tým. Možno ten čas je tu naozaj. Popri Le Coq sa jedného vylizovať. Minor system disabled. Vytočiť. Immediate repairs required. Vytočiť pár kúskov, pár šovinistov. Nemusí byť najhorší parmazán, nemusí byť najhorší parmazán. Musí to byť najhorší šovinista. Trošku vytočenie. Teoreticky. Ťažko povedať. Pozriem, či to náhodou nie je niečo ako Nuka-Cola poster. Warning. Shaft collapse imminent. All personnel must evacuate immediately. Ono... Tieto veci sú tvrdé. Sú rázne. No sú samozrejme neúprosné. A nevieš, čo s nimi teda robiť. Blooded polster. To sa zvykol predávať tieto koroty. Koľko má fusion coreov, že by sme nejaké dali preč. Také 98-čky 2. Mini nuke. To bola mini nuke skejta. Shotgun shell. Koľko máme? 32 stále, tam bola 6 kg mini nuke. To už som zahodil a stále mám váhu, lebo som teraz dostal nejaké kruty. Fatmana. Ale tam bola 6 kg mini nuke. To som dostal asi teraz. Typujem. No nič, asi ideme jedného roztočiť. Keď teda platíme dane za primitívne hnoje. Ako čo spravíš? Proste platíš dane za primitívne odpadové vody. Asi je to asi znak od bossa, počuj, platíš dane, choď točiť nulákov. Naschvál som dovolil, aby ťa zabanoval, lebo boss musí dovoliť. Takže boss dovolil, ma zabanovali. A pravdepodobne je to preto, lebo chcel by som sa trošku zapotil a vytočil jedného.
za ten povedal, že jeden deň stačilo, už si dosť užíval, pičusov, ináč si trošku tvrdo s imbecilmi, ktorých nemôžeš dodžovať tak ľahko ako v tróne. Lebo v tróne je to jedno, v tróne dostaneš kokotov, odídeš z party, ideš ďalej. Dostaneš kokotov, odchádzaš. A v Lige retardov si s nimi staknutý nejaký čas, čo je problém. Ako ja ti hovorím, keď som mohol odísť každého zápasu, mám skurvené hajzle, to proste chore parmazány. Nič, dobre, takže ideme na to, ideme to prúdiť, dobre, ideme to prúdiť. A tuto zložíme ešte posledných, tak ukončíme túto misiu. Reštartneme komp, dobre. Reštartneme komp, no ideme to prúdiť. Vytočíme jedného snáď, dáme si Mojito Cox. Dáme si Le Classic k tomu samozrejme. By sa nepovedalo. Crazy beer mouth. No je pamätaj, že toto bol taký trošku relaxačný deň. Čo si mi dal, tých nojak? 433 kill. Čo mi dala tá odpadová voda? Dobre páni, takže ideme nejakých vytočiť, dobre, ideme nejakých vytočiť. Reštartujeme komp za chvíľu, len ešte teda. A zvajme sa, pekne roztačíme, tu máme peknú stodolu, veľmi vylizovanú, veľmi srváčnú, ktorú môžeme v kľude vylízať dnu. Prvýkrát vyzerá to tak, že áno, že boss povedal, že jedného roztoč. Lebo ja sa obávam tomu, že ak poviem bossovi nie a nezačnem točiť zase nuláka, nevytočím aspoň jedného, tak boss sa podráždi a spraví nejakú záľudnú vec, ktorá ma úplne zdevastuje. Čo nemôžeme riskovať. Dobre, takže ja by som to povedal tak, páni, že my to teraz balíme, ten segment uploadneme. Dobre. No a ideme teda to roztočiť toho monstera, dobre? Pravdepodobne to musím reštartnúť, tak to reštartujeme, OK? A toto uploadíme ako break time.